dve vrecka, neviem, či to vidíte, či ma počujete. Počujú. Dobre, to sú úplne, že random maličké Čak, ale on nakúpil zemiakov, jak keby sme tu normálne do polnoci. A potom som zobral aj takéto, že sú väčšie a také hladké, už očistené. A tam, keď tak, keby chce byť niekto akože v zemi, tak fixka. Škoda tých followov cez celú obrazovku, no. To nevadí, to je na sekundu. Nevadí. Dobre, počúvaj, prvý zemák. Proč vypadáte tak na 130 cm? Lebo kamaráde. Na p***, to je tu. Je to tu krivá zem je tu. Táto zem, kamaráde. Teda vlastne im sa neviem, když už nás staviť, si dá telefón. A kúkať to. No? No nič, ja budem kameraman, ja kokos. Buď kameraman. Jasne, že budem kameraman, aspoň čo si bude robiť. Nič, to vám nenechám ujsť, počkajte. K***a s reelom, to nám nenechám ujsť, hľadám predsa. Počúvaj. No. Prvý zemák. V živote som ťa nevidel s reelom, ty čo ti jebe? Ty si niekedy sadil? Sadil si niekedy? Sadil som kedy zemiaky, no. Počúvaj, prvý, vy vyjebanci, to je Subgold za tých 1500. Nedá sa to čítať do p***, lebo... Počúvaj. Strokim Meister, dík za sap. Viem za to, počúvajte, aby ste vedeli. Viem za to sadí, že na nohu a všetky p***inky bla bla bla. Ale tu zmením profíky. 7500 zemiakov a teda 7500 eur a 5 zemiakov. A chalani je ich dosť, ale pozri sa, čo nakúpil. Dívaj sa, prvý je tam. Ja som povedal, že pár, takže musíme dva. Čak, ale aj 100 je pár. No, lenže čet, on ešte nevie, ale neviem, či vy viete. Moja babka, keď sadila, proste keď sme sadili zemiaky, tak my keď vždycky sme posadili milión toho, tak babka vždycky povedala, že treba urobiť nakoniec kotrmelec, inak tie zemiaky nebudú veľké. Počuli ste túto pranostiku, alebo čo to je do p***? To ste nepočuli nikdy? Chcete si hodiť zemiak? Ty si ho tam pekne drbni. Že áno, pozri sa, poznajú to do p***, ešte, že vás mám. Zubni ho, že tam je. Je tam, je tam. Je tam. Presne tak. Jasne, že hej. Dobre, dva. Monterky si zajebal. Monterky má pekné. Konečne ho vidíte v niečom pracovnom. S bielými ponožkami. V niečom pracovnom ho konečne vidíte. Hovorím, že nech nedávajú biele ponožky do čiernych tenisiek. Že to vypadá jak koky, pozri, čo mám ja. Aha, tu mi trčí balíček doma je z toho. To by som tady musel prebehnúť. Odjebal motiku, ale ešte, že máme dve. To si čo donesol za motiku? To je chápeš? Motiku som donesol z domu a rybák ho odkuril hneď. Čo ti jebe, tretí zemák. Tretí zemák, no zdravé drevo úplne. Zdravé drevo a hneď to schudol. Jak inak. Nič, máme ešte jednu. Ja som vedel, prečo to mám doniesť, kamaráde. To je taká malička, to je taká, že a tuto ujebeš tiež, nevadí, ešte tu máš reel, kamarát, zákopy budeš robiť. Levé ruce má, on je silný práve, že. Ľavé? Maťo, vzkaž mu, že idú pekne do zemne za ten sap. Stroky Meister hovorí. Vidíš tam, keď niekto sap? Hej, vidím. Vidíš, keď niekto sap? Povedz, keď nie je resap, ale keď nový príde, mi povedz. Stroky, ty si bol už sap, či... Lebo... On ojebáva. To neukazuje do p***, vieš? To nevidím, kámo. Vidím, že dáš sap, ale neviem, či je to resap, alebo je to sap. Nový úplne. To nevidíš? Nový, dobre je nový. A to tam bol? No jasné, ideš na to. Jak sa volá? Stroky Meister. Dobre, čiže kto chce byť s ním v diere? Že vieš, že by ste boli takí... Ja, že budete dvaja, ty Že sa môžete tlačiť. Stroky? Má 1 mesiac, hej. Stroky Meister. To stroky stačí. Daj tam stroky. Stroky M. Si tam. Stroky tu M. Lamorka Serus. Ešte niekto? Ja som povedal, že za 15 minút donesem naspäť rila. Kúbko Ščerba, presne tak. Dobre. Tuk. To, čo si zasral? Nie, že tabak. Jaj, ty ko... No povedz mi tie mená. Chalani, jak boli tie mená? Napíšte to do chatu, prosím. Chlpatá bradavka, pekne ho zahrň. Yes. Čo ti je, že vy máte normálne yes. Lepší postel, jak doma máte do detských izbách. Chlpatá bradavka a ešte Martin Nenko. Máte dík za sap, to je ono. Moje meno. Kto si ty? Takto, presne. Takto. Počúvaj, pamätajte si to, Maťo 16, čo ti jebe? No kamarát, ty si narobený ako dneska, ti hovorím. To, no. Mám za čeré tričko, by bolo vidieť, že aký som dopotený. Hej, bude málo zemákov.
Nemôžu tam niektorí byť, niektorí nemôžu mať vlastný zemiak. Niektorí nemôžu mať. Bubeň z práčky. Dobre, Segedin 6, Segedin Serus si ma poznám. Segedin 6, tam musíš plesknúť. Jebe, to je koľko už zemákov? No, ešte sme sa, to je 10 minút ešte len. Red Serus, Segedin 6. To je ono. Tvrdá je tá zemia, som rád, že sa narobí. To budeš mať možno aj mozolíky. Možno, tvoje packy. Kvapavka, aj kvapavku tam potom musíš plesknúť. A Corbix. To si odjebal už aj tu? Tebe do ruky fakt len Čo to čo? Čo ti jebe? Však on je úplne jebličec. Ale však ja to nemôžem. Pozri sa. Lídeček. Je to bránivé sa. Olin 38, ozaj Olina tam musíš dať. Olina tam. Hej chalani, tí čo ste dali sap, píšte to tu, kričte. Lebo ja si nemám šancu pamätať, ja som jeblý. Hej, viem, že Olin dal sap. A ešte dal sap aj Tabasco 1, 2, 3. Voteche 182, giftol sap, napíš to tam. Čo mám ukázať tu? Tuto, až bez stromy, no. by sme mohli dať sraciu dieru jednu. A to akože tam chceš srať? Nie. Čo ťa jeblo, či čo tu budeš srať v noci? Voteche. Voteche 182, giftol sap, Voteche Dixa sap. Neviem, či to giftol, alebo to... Hej, giftol. Poriadne to kutri hlboko. Nemôžem si môžeš hýbať, lebo vylečíme. Ale aj Rilik je tu. To môžeme tak vyškrapkávať, jak priebaný. Vyškrapkávať. Matúško M, ešte tam napíš, Matúško M. Matúš, ideš tam, neboj sa. Plný zemák, kamaráde. Plný zemák. Je tam priateľné vôbec? No, čo ja viem. Hlavne, že to bude rásť. Hlavne, dívaj sa, Jerguš tam je vidieť. Jerguš. No, strom brezový, práve sap. Že apokalypsa, zombie, tak musíme prísť ku mne. No. Pozemok máme na všetko, plot máme, len musíme trošku ako vystavať ešte. No tak ten plot by asi preskočili chalani. No máme strážne veže, solár, ty kopol. Tu je strážna väža. Tu to to elektráreň. Aha. Takže vlastne tuto to prežijeme, hej? Tuto to prežijeme. Tak tuto to prežijeme. Chalani, keď bude apokalypsa, všetci sem, hej? Všetci sami sú pozvané, pleby môžete ísť do No, všetci sami sú pozvané a pleby môžete ísť do bohužiaľ. Tak toto chodí, tuto aspoň teda. Adresa, to až keď bude apokalypsa. To až keď bude apokalypsa, kámo, sa budú rozdávať adresy. Teraz ešte nie. To má monterky? Hej, to má monterky. Rez by skapal prvý deň, pretože by jel pre tabák na šelku. A presne tak, tam by ho to dokúsalo. Videl si ešte moju ladničku, zásoby. Tento zemiak daj medzi nohy, kvapavka. Jasné. Myslím na všetko. Všetky nie. Všetky nie vraj. To som nejaká čo? A to Rez tam vlastne aj tú elektrickú väžu, keď je to na jeho pozemku. Vlastne. Kámo, elektrickú väžu, toto nazvať elektrickou väžou. Ale ja keby chápeš. No ale proste patrí mu to tu do Tak musia sa ma akože pýtať, že chápeš? Padanamik, akože ste ako... Že puste nás tam Padanamik. A Rez proste dupne povie, že nie, spím a hotovo. Vyletelo ti koleno, keď si sral, ty Čau. Tak šťal, ideš robiť kotrmelec teraz, takže opatrne. Bacha, rozsvíť sa. Keby si dlho na záchode, aby som... Čo ti jebe? Už? Zamyslím, že to nie je zlé. Čo nie je zlé? Toto? Však nie je to zlé, ty Dávaj. Dobre, kotrmelec nech rastú zemáky, dobre? Ty podľa mňa si jediný milionár, čo robí kotrmelce na záhrade v Blate. Tak sa mi to ľúbi do zajtra vyorávame. Teraz čo? Neoprašuj ma? No, nemám jak. Jak nemáš? Dobre, už si jak nový. Ale triceps navretý tam je. Zavel si to? Dívaj na ten triceps, čet. Pozri sa na ten západ, kamaráde. No, to samo vyzlieka baby. To som mal hovoriť? Čakaj. Mám len chalanov. No dobre. Kde to jebnem? Tuto to necháme. Motika padla za vlast. Motika padla za vlast.
Sparing boxu. Ja ti ukážem, že úplne rukavice. No ukáž mi rukavice. Pozriš to? Podržím. Nemusí tam napchať bandáže, vieš, že sú... To sú také, dobre, ale bandov by som aj tak jebol, ale dobre, ty koko. Vianočný stromček môže byť? Drží ako krása. Drží dobre, že? Je pevná úplne. Čo ti jebe, tak to ti má na zoriezol? To ako teraz sme objednávali, jak to bolo. Tak ja Prečo? Ja nevidím, čo. Čo, možno uvidíme? Počkaj, skús zoomnúť. Čo? Hen tam oproti. Toho psíka? Nie, hen tam oproti. No. Zoomni tam, tak tam majú havrana, alebo niečo ale také. idem No tam? fakt ti prísahám veľké, to je ako vtáčisko. Idem tam. Kde? Idem tam, drž to. Čakaj, on to možno sa ukáže v tej klietke. Jak robí havran? Skoro tak nejak. Fakt má hrubý hlas aj koufu. Vylákaj ho von. Vylákaj ho von. Ja tam idem za ním, keď ho uvidím, tak tam pôjdem. A nemáš to také zlé. Ty si jebnutý. Nie, teraz sa nevidíš, že nemáš to prehľadné vôbec. Hej, keby slnko svietilo, tak by ich jebol. Dobre to máš. Hej no, dobre to mám. Na to, že máš 48, tak pohode. Dobre to mám, v pohode to mám. No neviem, čo toto je. Toto by som si mal do vlasov mrnúť. Skúsim to, možno. Čo si spraví. Dobre. Čas ísť? Odchod. Ťuk. Mačo, bude sa pekne. Však tuto to vypínam, chaloši. Počúvaj, ja idem domov, ja budem za chvíľku live. Pôjdeme dať gambu a CS-ko jedno. Mám tam doxbet, takže pôjdeme cinkať. Zajtra sa vidíme. Čet, ahojte. Kikáči, čau. Restiak, ty budeš za pol hodinu. Dobre, on ťa vidí ešte. Dobre, pap.